Sociálna výdaňa na Rovňankovej ulici si pripomína malé jubileum. Vznikla v auguste 2011 a to znamená, že Petržalčanom pomáha už 5 rokov. Naša sociálna výdajňa je otvorená každý pracovný deň od 10. do 13. hodiny a leto, neleto, tak ako ste povedali, bohužiaľ ľudia, ktorí sú odkázaní na pomoc, aj v lete potrebujú túto pomoc, takže chodia pre potraviny. Na akom princípe funguje naša sociálna výdajňa? Na našu mestskú časť príde väčšinou občan Petržalčan, ktorý sa naozaj ocitne v ťažkej sociálnej situácii. Tento občan dostane základné teda sociálne poradenstvo, kde mu doslova do písmena napasujeme tú odbornú pomoc. Najčastejšie využívajú okrem jednorazových finančných výpomocí títo občania aj pomoc našej sociálnej výdajni, kde si každý deň preberajú potraviny. Podmienky preberania týchto potravín sú zakotvené v našej smernici. Občan dostane žiadosť, vydokladuje nám žiadosť, dostane kartičku, ktorá sa nabije určitým počtom bodov. Taktiež tieto potraviny, ktoré nám každé ráno prichádzajú, teda si ich navážame sami, sú obodované. Takže občan príde a kvázi za tie body, v úvodzovkách hovorím, kupuje si tento tovar. A títo občania sú naozaj veľmi spokojní, využívajú túto pomoc, chodia každý deň, dá sa povedať, s veľkými nákupnými taškami. Takže som veľmi rada a oceňujem to, že majú o to záujem. Už sme to spomínali, keď sme sa trošku predtým rozprávali, že o aké potraviny sa jedná, čisto dlhotrvajúce, múka, cukor, jogurty, ale možno aj nejaké salámy. Áno, potraviny sú rôzne, či mliečne výrobky, jogurty, mlieko, syry, možno, že nejaké teda také udenače, ale takisto aj chlieb, rohlíky, sladké pečivo, z ovocie, zelenina, ale aj hygienické potreby, ale aj dlhotrvajúce potraviny, ktoré možno majú trošku poškodený tovar, možno cukor, múka, olej. Ono, samozrejme, občanom Petržalky každého veku to pomôže, či už sú to tie malé deti, mamičky, dôchodcovia, ale ešte treba pripomenúť jedno šlachetné gesto, že dnes ste sociálnu výdajňu zapožičali, môžem použiť taký výraz, Červenému krížu, ktorý tu má tiež aktivity, čo sa týka balíčkov. Áno, tieto priestory sme prepožičali naozaj tieto dni, bude ich viacej tých dní, Červenému krížu, ktorí rozdávajú potravinové balíčky, takisto Petržalčanom. Úrad práce vyzval týchto Petržalčanov listom, aby si pre tieto balíčky prišli. Tak ako vidíte, ľudia chodia, sú poriadní, chodia po jednom, nie je tu nával, je to pekne zorganizované a sú veľmi vďační za túto pomoc, samozrejme. Môžem povedať ešte okrem toho, že sme zapožičali dnes Červenému krížu tieto priestory a teda aj v ďalšie dni, tak spomeniem, klienti taxislužby vyzberali potraviny, taxislužba nám ich nanosila sem do tejto našej sociálnej výdajni a potom sme tieto potraviny rozdali medzi Petržalčanov. To bol jeden úžasný projekt a naozaj som bola veľmi rada, že pomôžeme aj takto odkazaným ľuďom. Pani Halčáková, ako ju hovoríte o tých odkazaných ľudí, aj pre vás je najväčšou odmenou to slovko ďakujem. Určite áno a pre mňa je najväčšou odmenou to, ak títo ľudia už, poviem to možno natvrdo, nemusia k nám prísť a naozaj sa zaradia do života, nemajú to vôbec ľahké. Niektorí sa dostali do toho možno svojou vinou, ale snažíme sa pomôcť aj takýmto ľuďom. Takže pre mňa je to poďakovanie to, že už človek sa zaradí do života, nepotrebuje našu pomoc, tedy sa veľmi teším z toho. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.